Čaute, stále sme v Tipsport Arene v Prahe na súťaži Evils Prague Pro a vedľa mňa stojí Tatiana Kožuchová. Čau. Ahoj. Tatianka, čo ty tu robíš? Povedz nám. Tentokrát som tu nie ako súťažiaca, som tu na stánku s mojim sponzorom Promin a celkom si to užívam, že som tu vlastne nejak inak zakomponovaná ako len súťažne. A ja som ťa dokonca videla na pódiu, je to pravda, že si tam bola? Čo si tam robila? Áno, bolo to úplne neplánované a pre mňa veľké prekvapenie, pretože ma prišli poprosiť, či by som mohla víťazkám a vlastne ocenením odovzdať ceny. Tak, mala som trošku strach, ale bolo to náhodou celkom príjemné a som rada, že som si to vyskúšala. Ja si myslím, že to je celkom čest, keď odovzdávaš cenu, to znamená, že niečo znamenáš, takže super. A teraz mi povedz, že či ideš súťažiť túto sezónu, alebo ťa na podiach neuvidíme. Chcela by som súťažiť túto sezónu, budem robiť všetko preto, aby som to stihla. Veľmi rada by som štartovala na slovenských súťažiach a vlastne následne sa pokúsila o nomináciu na majstrovstvá sveta. Táto príprava bola pre mňa dosť hektická a rýchla, nakoľko mám veľa zmien, čo sa týka súkromia. Tak preto dúfam, že to pôjde tak, ako má a ak by to vyšlo, tak by som súťažila aj túto sezónu. Dobre, ja dúfam, že ťa uvidíme. A ak nie, tak ja som si istá, že ťa uvidíme onedlho. Prajem veľa šťastia v príprave, v súkromnom živote, vo všetkom. Čau. Ďakujem krásne, ahojte. Toto bola Tatiana Kožuchová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme tým Islabs. Čaute.